14. krvavé dejiny Ľubického divadla Ex-Teatro spôsobili aj nám zimomriavky. Príbeh kešmarskej židovky Sári a jej rodiny počas nášho natáčania dojal a oslovil hádam každého. V poradí už 14. ročník krvavých dejín s názvom Sara predstavuje príbeh kešmarských židov počas druhej svetovej vojny a holokaustu. Kešmarský hrad sa stal ich dočasným domovom pred odvlečením do pracovných táborov. Rozdiel je možno v tom, že mnohí diváci sa nás pýtajú, že a to už nehráte históriu? A ja stále hovorím, že to je tiež história. To je takisto história, ktorá je spojená práve s týmto hradom, pretože práve tu na tomto hrade zhromažďovali Židov pred deportáciami. Takže to sú dosť dejiny, aj dosť krvavé. Neviem, či by som celkom hovoril o tom, čo diváci uvidia, lebo ono to nie je ani veľmi na pozeranie, ale je to dosť na počúvanie a je to dosť na to, aby si tí ľudia trošku zažili. Uvidia niekoľko obyčajných príbehov židovských rodín, ktoré pochádzajú z Kešmarku. Uvidia v podstate dokumentárne divadlo, takú dokudrámu, ktorá rozpráva o vlastne osudoch kešmarských židov. Tvorcovia krvavých dejín sa tentokrát opierali o skutočné príbehy a reálne postavy, ktoré skutočne v Kešmarku žili. Ja si myslím, že takých 96% toho deja, všetkého toho, čo tu vidia, je reálne. Tie mená, ktoré sa tu spomínajú, sú reálne. Všetky súvislosti, ktoré tu spomíname, sú na základe historických skutočností. Pre divákov bolo pripravené vážne spracovanie témy, začlenenie detských hercov do predstavenia, ale aj použitie zbraní či expresívnych výrazov, čo dodalo predstaveniu potrebnú dávku napätia. Samotní herci to však mali tento rok ťažké. No je to tak navážno tento rok opäť. Nie je to smiešné, nie je to vtipné a je to aj nám sa to dosť zle hrá, lebo sú to také nepríjemné veci. Takže ja hrám postavu Sary, mladej židovky, ktorej sa podarilo skryť pred transportom, ale žiaľ zobrali jej celú rodinu a stratila vlastne všetko a snažila sa aj pomôcť druhým ľuďom a pomáhať pri tom ukrývaní židov. Ale nakoniec aj tak skončila v koncentračnom katábore, v ktorom ale prežila. Vieš utekať? Viem. V budúcnosti už sa stretne so svojimi blízkymi, ktorí ešte pozostali z toho obdobia. Je to pre mňa nová skúsenosť, lebo som to ešte takto nehrala, ale je to nepríjemný pocit určite, ale je to veľmi expresívne a emotívne, takže to trošku pomáha v tom pocite. Ukrývanie židov?